Šiestý deň. Zrod Saleziánov. Vojny, chaos, nepokoje, revolúcie. A u Dona Boska sú stovky mladých. Zrazu v ktorejsi vládnej hlave vzniklo. Čo ak sa vzbúria? I dožičili oratóriu policajný dohľad. A keďže vláda to bola osvietenecká, teda protináboženská, zakázala mnohé rehole. Ale vzbúra z oratória na Valdoku neprichádzala. Ba práve naopak. Vychádzali odtiaľ seriózni, vzdelaní a morálne založení mladí ľudia. Veď Donboskovým cieľom bolo vychovať dobrých kresťanov a statočných občanov. A veru, aj vo vládnom paláci videli dobro, ktoré odtiaľ prichádza. Minister vnútra talianského kráľovstva si raz zavolal Dona Boska a povedal mu: Rozmýšľali ste, čo bude s vaším dielom, keď sa pominiete? Nuž, Božia prozreteľnosť sa postará, odpovedal Don Bosco pokojne. Ale minister nepoľavil. Nerozmýšľali ste založiť rehoľu? Don Bosco od prekvapenia až trhlo. To mi hovoríte vy, ktorí ste mnohé rehole zrušili. Minister sa tváril, ako by vetu ani nepočul a posúval vec ďalej. Nuž, mohla by to byť rehoľa, ktorej členovia by ako riadni občania platili dane. Pred štátom by boli občania, pred cirkvou rehoľníci. A to by išlo? Čudoval sa Don Bosco. Pravdaže, dokončil reč minister. A Don Bosco neváhal, vedel, čo má robiť. Don Bosco sa myšlienky chytil a zo svojich mladíkov začal formovať spoločnosť, ktorú nazval Saleziáni. Názov je odvodený od svätého Františka Saleského. Dobrotivý Bože, Ty liečiš rany svojho ľudu tým, že posielaš k nemu svätých ľudí. Ďakujeme Ti za Dona Boska i svätého Františka Saleského, ktorí sa vyznačovali láskavosťou. Vďaka, že v cirkvi spôsobili malú revolúciu ducha. Jej veľkosť spočívala v tom, že rozpracovali spiritualitu, podľa ktorej sa svätým môže stať každý. I mladý a v radostnom duchu. Keďže evanjelium je radostná zvesť, skúsme ju dnes aspoň raz šíriť radostne. Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.